Evo. Srdečné blahoželanie. Pohár bude neúrekom, pretože síce skončili štvrtý v absolútnom hodnotení, ale prevezmu si poháre tak za druhé miesto v medzinárodných majstrovstvách Slovenskej republiky v absolútnom hodnotení a za víťazstvo v majstrovstvách Slovenska štvorkoliek, prvé miesto v stredoeurópskej súťaži a zároveň za prvé miesto v triede 11. To je ich konečná zbierka, fotografia do médií a potom krátko o tom, aké to bolo. Jaro Melichárek. Pozeral som priebežne počas toho včerajška výsledky, aké sa vám darili. Ako si to ty videl? Ja som to videl pozitívne do tej poslednej rýchlostnej skúšky až, takže mali sme celkovo pohodlný náskok, ale bohužiaľ rozhodol nešťastný defekt, bolo to asi úplne rýchlostnej skúšky, tak sme na ňom išli asi 12 km, ale tak stratili tam vyššie minúty. Takže to nás stalo to prvé miesto, ale po celú tú drinu víkendov, ale tak nevadí, musíme sa teda pozrieť aj dopredu a pripraviť sa na ďalšie. To, dobré. To smola je práve to, že to chytí na tej najdlhšej rýchlostnej skúške, pravda, napríklad. Tak áno, bolo to náročný zjazd dole a tam sa nedá s defektom vôbec závodiť, tak sme radi, že sme prišli do cieľa, že sme to nemuseli meniť tam, alebo tak, že sa nestala nejaká ešte väčšia škoda, takže veľkou ťažko sme sa došli, ale aspoň niečo. Ale oproti tým predchádzajúcim smolám, ktoré ste už štvrté miesto absolútne na košickej súťaži obsadila dvojica bratov Jaro a Erik Melichárkovci.